Takže čaute, ja som Peťo a v tomto videu sa dozviete niečo o Mŕtvej ceste, vlastne od jej druhej sérii. Druhá séria sa odohráva rok a pol po apokalypse. Peťo, Tina a Viktor fungujú ako jeden celok. No ich celok naruší jedna osoba a to je Vanessa. Vanessa sa ozve rok a pol po apokalypse cez vysielačku Viktorovi a Viktor sa dozvedá od nej, že je vo veľkých problémoch. Keď sa ju Viktor vydá hľadať, stane sa niečo neočakávané a jeden z tejto dvojice vystupovať vlastne vo filme nebude a nahradí ho ten druhý, nebudeme prezradať kto. Asi dovtipiť sa už asi dovtipíte. Pridajú sa k ním nové postavy, bude to 12-ročná dievča Sofia, ďalej to bude 19-ročná Karolina, sestra Tiny a 20-ročný Maťo. Celá táto druhá séria je vlastne založená na tom, že budeme pracovať vlastne s jedným človekom na diaľku a tým pádom, že s tým človekom budeme pracovať na diaľku, tak netušíme, ako to dopadne, pretože to ešte nemáme natočené. Natáčať sa bude v apríli a s tým človekom, s ktorým budeme natáčať na diaľku, bude takisto vystupovať. Je to takisto nová postava a volá sa Mike. Mike a jeho bratranec žijú v Martine a oni sa Peťovi vlastne takisto ozvú cez vysielačku. No Peťo sa rozhodne vycestovať do toho Martina a čo sa medzi tou cestou z tých Košíc do toho Martina stane, či sa tam vôbec dostanú, čo sa bude diať, sa dozviete v druhej sérii. Takže to je toľko. A ešte by som chcel povedať, že druhá séria bude mať 6 častí a na YouTube by sa mala dostať niekedy v septembri. Takže nebojte sa, budeme pridávať videá, budeme pridávať fotky, budeme vás priebežne informovať. Ďakujeme všetkým fanúšikom, ktorí nám fandia, ktorí si pozerajú naše videá. Takže tak sa majte a tak příště.